Zlína, tak toto je cesta z hlavnej stanice. Trošku prší, ale tak snad niečo uvidíš. Áno, zase sa to trasie, prečo nie? Jedno, tu je jeden supermarket Jumbo, kam chodia nakupovať študenti. Prekvapivo ho Holanďania volajú Jumbo. Tu predávajú surové haringy, veľmi populárny stánok. A motorky alebo skútre sa tu považujú za bicykle, preto chodia po chodníkoch ako kokoti. Je mi zima na ruky, lebo prší a fúka vietor. Ach, kurva. Nemal by som nadávať na videu, keďže to dávam na YouTube. Mami na to môže vidieť. Neviem, čo mám rozprávať, toto je veľmi zvláštne. Pozajtra máme Vianočnú večeru International s Leonardom, Gabrielou, Marni. Ideme pozerať Star Warsy. Tu sa pýtala na MHDčku, vidíš MHDčku. Mohol som si zobrať aspoň dážnik. Naľavo je Domino's, odkiaľ si objednávame na akciu pizzu, lebo tu až takú dobrú pizzu teda nepredávajú v Leidene. A táto ti donesú domov zadarmo, je dovoz. Keď chytíš dobrú akciu, kúpiš pizzu za 5 eur, čo je lacné na Leiden, na Holandsko. Celý mokrý, dúfam, že neprechladnem, kurva. Napravo sa nachádza Volkenkunde Museum, najväčšie etnografické múzeum v Holandsku, možno aj na svete, veľmi dobré múzeum, veľmi pekné. Naľavo je veterný mlyn, točí sa podľa toho, odkiaľ fúka vietor. Väčšinou chodím cez tento park domov, lebo je to skrátka, ale tak ukážem ti krajšie námestečko. A Leiden je dosť aktívne mesto, stále sú tu ľudia. Vždycky plné ľudí. Toto je vraj veľmi dobrá reštaurácia, Van der Werf. Nikdy som tam nebol. Ale predávajú veľmi dobrý vraj jablkový koláč. Holanďania tvrdia, že vyrábajú tradičný jablkový koláč, pre mňa je to iba jablkový koláč alebo pité. Dúfam, že sa mi mokrý telefón inak nevyšmykne a dúfam, že tam není kvapka rovno cez kameru, že niečo vidíš. Z tejto ulice bola Lucia úplne v riti, pritom je to podľa mňa najšpinavšia ulica plná kebabov a rôznych takýchto gyrosov a neviem jakých kravín, coffee shopov, alkohol marketov a cigaretových obchodov. Pýtal som sa Gabrieli, že či Leiden má vianočný stromček, ale zistili sme, že asi nemá. Toto tu máš, neviem či vidíš, loď. Môžeš si zobrať aj túr loďou po Leidene, ja som to nikdy nerobil, ale teraz to spravím. Stojí to nejakých 15 eur možno, 10. Tu máme McDonald's, ktorý je, dajme tomu, že 7 minút od domu. Tam ten máme bližšie, lebo je 4 minúty. Keď sa cítime, že chceme spáliť trošku kalórií, tak ideme do tohto. Keď sa cítime festív. Tu je kanál, hej. Toto je tu námestičko. Do tohto baru Australian Pub Duke of Oz. Nechoď, jeden pojebaný Heineken stojí 5 eur.
5 eur. Sa neopiješ a už si prislal peniaze. No a toto už je ten kanál ku mne domov. Ja bývam za tým kostolom. Keď idem s krátkou, tak mi to trvá domov 10-11 minút, presne tak jak na univerzitu. Toto tu uvidíme, koľko mi bude trvať. Ľudia si to len tak zaparkujú loďky, častokrát vidíš aj tínedžerov iba na loďke si ísť. V lete máš tu veľa takých bratstiev a sesterstiev, hlavne na tejto ulici, tak si púšťajú z mobilov debili hudbu. Sedia na lodi a sú len v prístave, ako keby, že ani nemajú odopnutú. A tam slapu. Naľavo sa nachádza múzeum Lakenhall, múzeum Leidenu, histórie, lebo Leiden patrí medzi najstaršie aj najdôležitejšie mesta v Holandsku. Holanďania sú známi svojimi textíliami, ktoré dovážali do celého sveta a pochádzali práve odtiaľ. Toto tu. Budova napravo je budova starej fabriky. Fakt bývam v centre, lebo tu sú všetky takéto dobré budovky. Naľavo potom je taká budova, neuvidíš ju. Je celá z hliníka, veľmi pekná budova. To vysvietené, to je divadlo. Išiel by som, keby to nebolo stále po holandsky. Nie, ale pekné to je, kráčať každý deň popri kanáli. Není tu ani špína. Je strašná zima na mokré prsty. Vidíš, čo pre teba robím? Chceš ma vidieť mokrého? Nie je to veľmi príjemné, keď fúka a padajú kvapky. Toto je jedno bratstvo NSL. Všetci tu parkujú tieto bicykle hociak. Tu si niekto zabol šálku z bratstva. Kapučínko pil ráno. V daždi asi. Nečudoval by som sa. Táto loď sa tu topila asi 4 mesiace. Fakt, že topila. Že si videla iba špic. Niekto ju asi konečne vytiahol. Tu je divadlo. Pekná budova divadla. Za divadlom je baletná škola. Akože v tomto meste to žije, ak si domáca, len... A keď si Erasmus student, len ja som lenivý chodiť von asi furt s cudzými ľuďmi. Koncerty sa tu určite dejú. Majú tu aj medzinárodné divadlo. Toto je ten most, ktorý sa dvíha, čo som ukazoval včera. Máme aj taliansku reštiku, odkiaľ sme si objednávali pizzu, stojí okolo 10 eur. Ale mne až tak nechutí. Takú, dal by som si seneckú pizzu alebo z Kostolnej pri Dunaji. Neviem, či vidíš. Taká talianská vlajka, to je loď, to je ich terasa. Môžem ísť stade, to je moja bežná trasa, ale ukážem ti dva kostoly, čo sú tu. Tento chlapík išiel pomaličky, ja som na mňa kúkal, čo robím. Všetci sa pozerajú. Ježiš. Vždy si dávajú v Holandsku pozor na bicykle. Majú prednosť. A ak nemajú, tak tie tak zrámujú a nadávajú tu. Tam je Best Western Hotel, medzinárodná sieť hotelov. Po modrej, čo tam svieti, keďže to asi nevieš čítať, jak sa to všetko trasie. To je nejaký cupcake shop. Tu je tento kostol, z ktorého počujeme, v podstate za ním bývame, tak toho zvony počujeme. Ježiš, bolí ma brucho. Som dnes nič poriadne nejedol. Aha, oni už majú vianočný stromček, to len také pichlo. Mal by som špehovať ľudí. Hlavne keď iní ľudia to vidia. Tam v pozadí vidíš ten druhý kostol. Máš tu asi 4 veľké chrámy.
fakt, ja bývam v centre. A ty by si bývala tiež, keby si sem prišla, tak dojdi. Tu hneď za rohom, v podstate od nás je Spar, taký drahší supermarket, lebo je malý. Ale tak keď potrebuješ pivo, zeleninu alebo čo a nechce sa ti ísť do väčšieho supermarketu, ktorý je o 2 minúty ďalej, ale je vždy plný ľudí, tak ideme do Sparu. Taká väčšia, alebo taká istá Senická Jednota. Tu je ten chrám. No, tu som zabočil doľava. Tuto minulý týždeň zbúrali jeden dom na tejto ulici. A už tu stojí aj nejaká konštrukcia. Počkaj, ti to ukážem. Na tejto ulici je aj najhuňatejšia mačka, ako som kedy videl v živote. A taktiež je to aj jedno bratstvo pri nás blízko. Tu je ten dom, ktorý zbúrali a hneď postavili. Chalan si pískal a prestal, lebo počul, že čo robím. No a toto bratstvo na tejto ulici, oni v lete v pyžame bosí hrajú frisbee. Už som videl aj v župane jedného chalana, tu vytiahol gauč, grill a si tu grilloval. Na ulici je úplne úzka, hej. Kde idú dve autá a neviem ako pa idú, dobre, jedna sa obočilo, ale je to ulica na jedno auto. Je tu majú lavičky. Ja som inak totálne premočený. Tam majú nejaký spoločný obed inak tým. Vidíš, toto tu je. Tu by René mohol ísť, že hej, ja hrám na bicie, môžem si s vami zahrať, lebo častokrát odtiaľ to ide hudba. A neviem, aký je čas. Ešte nie je čas na coffee shop. Ale už je tma. No, tu už je cesta domov, takže vidíš, takýmito obkúkami to trvá 12 minút domov, čiže 10 minút asi je tu na stanicu. Keď sa ponáhľaš, tak aj 8. No a budem končiť, lebo mi je zima, mokro a idem si odomýkať dvere, takže toto bola cesta.